Ahoj, moje meno je František a vítam ťa pri sledovaní môjho videa. Dnes si ukážeme, ako môžeme izometricky napínaním precvičiť naše prsné svalstvo. Môžem stať alebo sedieť, v tomto prípade sedím. Vezmem si do rúk niečo mäkké, niečo bezpečné, aby sa to dalo stláčať. Vezmem si to medzi dlane, lakte smerujú od tela von a sú v jednej rovine. Najprv sa nadýchnem nosom a s výdychom tlačím dlane k sebe. Nádych povolím a opäť s výdychom tlačím dlane k sebe. Môžete vidieť, ako sa prsný sval napína a tento proces opakujem. Druhý cvik má rovnaký princíp ako ten prvý, akurát pozícia rúk je v predpažení. Ruky sú vystreté v rovine s našim ramenným kĺbom a opäť s výdychom stláčam ruky k sebe, tak aby sme cítili, ako sa pektorálny, teda prsný sval, napína. Cviky sa dajú vykonávať v sede aj v stoji, keďže ide o izometrické pôsobenie svalu. Dôraz kladiem na výdych. Mal by byť dlhší, dvojsekundový. Na záver, ak nevieš ako začať a potrebuješ poradiť, alebo máš záujem o online cvičenie, napíš na zdravýchrbátonline@gmail.com.